Videozáznam z jedného zápasu nemáme k dispozícii. Do komentáru napíš, o aký zápas ide a vyhraj ponožky Esencia hry od firmy Go4Goal. 17. kolo Demišport ligy odštartovalo už stredajšou predohrávkou, kedy sa proti sebe stretli hráčky Žiliny a Prešova. Dôležitý zápas v boji o záchranu tak mohol napovedať, ako bude v nasledujúcich kolách vyzerať spodok tabuľky, keďže ich v tabuľke pred zápasom delili iba 2 body. Už v 14. minúte sa do útoku dostala nebezpečná Čelková a lobom prekonala brankárku Prešova. Žilina Prešov 1-0. V zápase bolo cítiť, že ide o veľa a nehralo sa v rukavičkách. Tentokrát to pocítila aj Michalcová. Po tvrdom zákroku si žltú kartu odniesla Rumančíková. V závere polčasu sa vďaka dobrej robote Michalcovej k strele dostala Čelková. Jej pokus tentokrát skončil na pozornej Valenčinovej. V druhom polčase si prvý štart pripísala Hajeková, ktorá striedala Múdru. O 2 minúty na to sa zahrával Roh z ľavej strany a Hajeková prvým dotykom s loptou zvýšila na 2-0. Dokonalá premiéra. Vinec do rakvy Prešova poslala v 89. minúte Durišová, ktorá zvýšila na rozdiel triedy. Žilina tak doma zvládla 6-bodový zápas s Prešovom a pripísala si tak na svoje konto dôležité víťazstvo. V ďalšom zápase nás čakala konfrontácia Mijavy s Banskou Bystricou. Dukla prišla prekvapiť domáce, no už po 11 sekundách ostali v šoku, keď sa po zlej rozohrávke dostala k lopte Hucovičová a strelou pravačkou prekonala rekord najrýchlejšieho gólu Demišport ligy. Ďalší gól prišiel v 4. minúte, keď si po útoku z pravej strany lopta v 16. našla Kucharčíkovú, ktorá rozvlnila sieť na bráne Dukly. V 10. minúte Dukla dobre rozohrala štandardnú situáciu z vlastnej polovice a do úniku sa dostala rýchlonohá Brišová. Mijava túto akciu zastavila faulom a loptu pred 16. si postavila Mazúchová. Tá ľavačkou prízemnou strelou nachytala Čermákovú a znížila na 2-1. O 10 minút na to najvyššie na roh vyskočila Nárožná a opäť zvýšila skore na rozdiel 2 gólov. Neprešlo ani 5 minút a Mijava opäť udrela. Skvelé loptu vyviezla Nárožná a Kucharčíková, ktorá sa pohrala aj s brankárkou Dukly, strelila svoj druhý gól zápasu. Ďalší útok prišiel z pravej strany a Hucovičová strelila 5. gól Mijavy. Dukla bola v tomto momente úplne zlomená. To však nebolo všetko. Nárožnej priamy kop Isaková iba vyrazila pred seba a dobiehajúca Kršiaková zvýšila na 6-1. Po zmene strán sa gólu dočkala aj Ordzovenská. Nedôrazná obrana Dukly nedokázala odvrátiť centrovanú loptu a opäť inkasovala. Po zlej rozohrávke Dukly Mijava znovu trestala. Na 8-1 zvýšila Kucharčíková, ktorá si tak na svoje konto pripísala hat-trick. V 69. minúte do samostatného nájazdu ušla Vredíková a s prehľadom upratala loptu do brány Dukly aj po 9. krát. V závere zápasu Mijava dotiahla ešte jeden útok a z gólu sa radovala aj najlepšia strelkyňa ligy Bogorová. Mijava tak doma nedala Dukle žiadnu šancu a zvíťazila vysoko 10-1. Zápas medzi 9. regionálnou akadémiou a 2. Ružomberkom mal výkop o 15. hodine. Prvá väčšia šanca mohla byť v úvode na kopačkách domácich po evidentne natrénovanom rohovom kope, čo však zostalo nevyužité. Ružomberčanky držali na kopačkách loptu, no skórovali len v 16. minúte. Po dobrom otočení od Žihlavníkovej, následnej narážačke a centri od Maslovej, dobre clonila Hutirová a Peciarová, si nešťastne tečovala loptu do vlastnej brány.
domáce hrozili len z nakopnutých lôpt a štandardných situácií. Vyrovnať mohla Grácova v závere polčasu, no Králiková zareagovala správne. Po zmene strán opäť dobre otáčala hru Žihlavníková, no Hutirovej strela skončila znovu na pozornej Stachovej. Po centri Adamčiakovej sa k odrazenej lopte dostala Pivarníková, no jej strela tesne minula bránu. O dve minúty neskôr naservírovala Hrúziková loptu Kovalikovej, no strela opäť minula bránku. Do tretice takmer identická situácia a strela Hrúzikovej. Na skóre nič nezmenil ani útok Grácovej a čistý zákrok Harezníkovej a tak sa zápas skončil 0-1. V Bratislave nám 17. kolo uzavrelo mestské derby. Slovan potvrdil kvalitu štandardiek už v 30. minúte, keď Gibejová rozvlnila sieť za Cigánkovej chrbtom. Na druhej strane chcela odpovedať Rigová. Tá však netrafila bránu a ako by sa potvrdilo, známe nedáš, dostaneš. Nádhernou loptou za obranu sa dostala do úniku Šťastnárová a poslala Slovan do dvojgólového vedenia. Po skvelej kombinácii Belasích mala plné rukavice roboty Cigánková. Tá situáciu zvládla a už neinkasovala. Petržalka mala príležitosť znížiť, no lopta opečiatkovala iba brvno Geletovej. Ďalší gól sme už nevideli a tak zápas skončil 0-2.